Acer včera oficiálne predstavil na tlačovej konferencii nový koncept, kde sa snažíme osloviť novú základňu používateľov, hráčov. Je to tzv. Ten hardcore gaming, kde vlastne ponúkame od tabletov až po veľké projektory, ktoré sú práve z tejto série Predator a môžeme si predstaviť teda jedno zariadenie po druhom. 8-palcový tablet s Full HD rozlíšením z Intel platformou, ktorý je určený, ako som už spomínal, špeciálne pre hráčov, tzv. Tých tvrdých, to tvrdé jadro. 4 reproduktory, tzv. Taktik feedback, to znamená zariadenie podľa toho, ako hýbem, tak mi kladie odpor, respektíve vibrátor simuluje. Nachádzame sa pri monitore s označením Z35, je to 35-palcový zakrivený monitor, určený špeciálne pre hráčov, séria gaming, kovová noha, natáčací, frekvencia 200 Hz, počítač Predator G6, čiže najvyšší, k dispozícii bude i počítač s označením G3, nižšia verzia, tá najvyššia má plné desktopové procesory i5, i7, najnovšie grafické karty na GeForce GTX 980, 970, rýchle SSD disky, ktoré sa používajú u serverov, prípadne terový alebo dvojterový kešovaný disk. Ten dizajn hovorí sám za seba, naozaj má tých hráčov pritiahnuť, osloviť. Nachádzame sa pri Predator notebookoch. Tu môžeme vidieť 15-palcové vyhotovenie, to je 17-palcové. Displeje začínajú s Full HD rozlíšením, všetky sú IPS, 17-ka môže byť k dispozícii až so 4K rozlíšením. Výkonovo platforma Intel i5 i7, čiže plná platforma H procesory, SSD disky, prípadne hybridné disky. Zaujímavosťou je možnosť vybrania optickej mechaniky a jej náhrady tretím ventilátorom. Vlastne je možné vidieť robustné chladenie, tie notebooky sú skutočne jednoučelové a môžete si všimnúť opäť krásne červené línie. Grafické karty NVIDIA GeForce GTX 970, 960. Dolby zvuk, možnosť kombinácie Wi-Fi a LAN-kovej karty pre dozjadnutie ešte väčšej priepustnosti dát, pokiaľ hráte po sieti alebo po internete. Nitro V17, V15, tie sú určené pre príležitostných hráčov, pre ľudí, ktorí sa hrajú radi s grafikou, s multimédiami. Oproti predchodcovi prináša vylepšený povrch. Touchpad dostáva v podobnej verzii, pribúda zariadenie a respektíve rozhranie Thunderbolt vzadu a C-čkové USB. Nachádzame sa pri zariadení Acer Revo Build, to znamená urob si svoj vlastný počítač. Tu máme základňovú stanicu, k nej si môžem dokupovať modulárne rôzne prvky od zvukovej karty, cez reproduktory, cez optickú mechaniku až po bezdrôtovú nabíjačku. Modulárne zariadenie, čiže mám tu vrchnú časť dispozícii a vlastne tu je možné vidieť prenosný disk. Schopný prípad pomocou rozhrania potom nejakému povediam sa na zariadenie. SPR Switch 10V. Fanúšikovia značky Acer určite vedia, že tu máme SPR S7, sklenený povrch. Je to konvertibilné zariadenie 2 v 1. A tu je vlastne alternatíva v tzv. Metal verzii kovovej. Chromebook Air 11, 11-palcový konvertibilný Chromebook. Poloha pracovná, poloha tzv. Stolová, ukážková, poloha stanová a poloha tabletová. Biele zariadenie je určené pre bežný spotrebiteľský trh. Tu sa môžeme pozrieť na zariadenie, ktoré je určené špeciálne do škôl. Má zosilnené šasy, klávesnicu odolnú voči preliaču tekutinou.